Včelári, potrebujete si aj vy v zime očistiť rámiky od propolisu a vosku? Presne na to slúži tento šikovný nástroj, ktorý je aj správna odpoveď na včerajšiu súťažnú otázku, a to nôž na čistenie rámikov. Nôž má dvojakú funkciu. Tu je ostrý a tu má výrez. S ostrou časťou môžete takto škrabávať rámik a s výrezom môžete čistiť drážku na vrchnej latke svojich rámikov. No ale poďme žrebovať 4. výhercu o darčekovú poukážku na 15 €. Všetkých vás tu takto mám. Trošku premiešame a darčekovú poukážku získava pani Sisa B. Tak na dnes sme pre vás pripravili celkom habaďúru. Tak hádajte, súťažný produkt je. A sledujte našu facebookovú stránku, aby vám neušla naša hlavná výhra.